Ak ste pozerali prvú časť nového seriálu Pravá tvár, tak meno Juro vám určite niečo hovorí. Ako prvá láska hlavnej hrdinky Vicky si preskákal rozchod hneď v úvode, no to bol len začiatok. Juraj Zagor rozhodne nepovedal posledné slovo. Potvrdí nám to tiež Juraj, ale Ďuriš, ktorý svojho televízneho menovca hrá. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň. Ako to teda bude ďalej? Hneď na úvod dostal Juraj kopačky, Vika sa odsťahovala do Bratislavy, na záver mávala pištoľou. Čo z toho sa ešte vyvrbí? Tak nebudem prezrádzať teraz všetko, ale je to naozaj postava a vôbec ten scenár taký nevídaný na slovenské seriály, pretože veľmi zvláštne pôsobilo celé to natáčanie, keďže niekedy sme o tých situáciách ani nevedeli, že odkiaľ sa zrazu zobrala taká situácia, prezliekali sme sa do nejakých, sme sa maskovali za niečo, čiže nevedel nikto, koho je tá pravá tvár a tak ďalej. Takže ja ešte dostal som síce také kopačky, ale moja cesta nekončí. Ja si za svojím cieľom tej postave ešte pôjdem ďalej. Takže určite budem tú hlavnú hrdinku ešte prenasledovať aj do tej Bratislavy a potom následne tá postava má také rôzne jak to poviem, psychopatické sklony trošku, takže... Áno, na to chcem spýtať potom neskôr. A má v sebe taký akýsi taký zvláštny nerv, ktorý v nej pulzuje a myslím si, že diváci sa majú na čo tešiť a veľa zaujímavých situácií, veľa takých záhadných situácií nás tam čaká. Takže Hovorili ste, že teda aj herci boli často prekvapení. Vy ako neviete, ako vyzerá scenár, ako vyzerá celý ten príbeh? Vy dostanete len svoje party, čo treba zahrať? Ja mám celý scenár, ale teraz, keď ideme linku každej tej postavy, aj keď som si to teda čítal podľa takého storyline v podstate, tak ja som ako vždycky tá postava moja je úplne samostatná. Není prepojená so žiadnymi inými postavami, len stretáva nejaké postavy prostredníctvom, ktorých teda sa formuje jej nejaké zázemie v tom celom seriáli a tak ďalej. Takže v tomto ja vždycky akože som taký, že tie svoje party sú také pre mňa. Čiže Juraj sa tam vždy objaví za psychopati a potom zase zmizne. No, tak nejako. Ako sa vôbec vžíva do takejto postavy? Lebo teda mne ako nepripadáte ako úplný psychopat, čiže... Ďakujem. Zatiaľ, snažím sa... Musí človek premeniť a naozaj trošku sa sám v sebe nejako posunúť, čo sa týka tej psychiky. Áno, je to, ale nie je to zase úplná taká odchýlka, je to nejaký taký, by som povedal, skrat v niečom, že človek má nejaké pnutie v sebe a zrazu to potrebuje vyventilovať, tak už čo má po ruke, tak si buď nejako ublíži, alebo je tam nejaká sebadeštrukcia. To tiež tam boli zaujímavé obrazy, ktoré som nevedel. Jednou som mal, to ešte prezradím, že som mal zlomenú nohu a nevedel som, kde som si ju zlomil. To nebolo nikde v scenári vysvetlené. Takže potom sme prichádzali, že asi niečo fabulujem tieto veci. Asi pravdepodobne, len aby som to mal ako zásterku pre tú hlavnú hrdinku Viku, tak to takto používam. Ale inak je to vždycky o konzultácii s režisérom, ktorý je na tom placi a vždycky hľadáme tú mieru toho, že koľko tej psychopatie tam môže byť. A kedy ubrať. Vy ste známi svojím zmyslom pre humor. A toto je taká vážna postava. Asi ste si veľa zábavy s ňou neužili. Je vážna, ale v tých niektorých veciach, ktoré robí, tak môžu pôsobiť akože komicky. Že je to naozaj chlapec, ktorý prišiel zrazu z nejakej dediny a začne, odrazu sa ocitne, že bude robiť pre nejakého mafiána, tak je to zrazu, zrazu pre neho také... No, možno je to celkom ako vtipné, že zrazu takýto chlapec, ktorý rozvážal možno, že pizzu alebo niečo, vozil nejakého pána z IRD, tak a zrazu sa ocitne a robí šoféra niekde. Vyskytli sa aj počas nakrúcania nejaké zábavné chvíle počas nakrúcania, takže herci sa začali rehotať a museli to ísť odznova. Tak pamätám pri takomto vážnom seriáli. Áno, pamätám si, keď sme točili scénu, ja som zase mal takú scénu, že sebadeštrukcie, tak som si mal porezať ako ruku, som si mal pred tou Vikou porezať takto dlaň a mala mi tiec krv. A prišiel rekvizitár teraz a doniesol takúto malú rybičku. Braňo Mišik hovorí, že počkaj, akože to teraz myslíš vážne, že to ideme s touto rybičkou sa on ide rezať. No, ja som myslel, že to je vtipné.
No dobre, tak dobre, donies nejaký normálny nôž alebo niečo. Aha, no tak kútrali, až nakoniec tuším, že šofér mal nejaký nožík pri sebe, ktorý zapožičal do tej scény, lebo oni, že aby to bolo vtipné a bol to taký nožiček, jak na otváranie obálok alebo niečo také, takže to bolo také milé a tam sme si to všetci fotili, že s čím som sa mal ja vlastne potrebať. Ešte jedna dôležitá otázka, keď teda hovoríte, že ste scenár videli, máte storyline, alebo teda príbeh svojej postavy, viete, ako sa to skončí? Nechcem od vás počuť, ako sa to skončí, lenže či ako vy, ako človek v tom zainteresovaný, či viete, aký bude koniec? Skončí sa to veľmi tak otvorene, v prípade, že by to bolo nejakým spôsobom úspešné a že by to divácky nabralo tie tendencie, že to má ísť ďalej, tak je to v takom otvorenom konci, že to môžeme ešte potom možno točiť ďalej. Tak sa necháme prekvapiť. Ďakujem za návštevu v štúdiu. Dnes večer si budete aj v druhej časti? Áno, áno. Dobre, určite. Tak si teda rozhodne nenechajte ujsť. Hanka, poďme ďalej. Ďakujem, mami, pokračujeme.